Ahoj všetci, volám sa Jozef Lamy a budem vám dneska prednášať o tom, ako nespáliť server. Budem sa zameriavať hlavne na Monit, čo je monitorovací nástroj na riadenie procesov. Asi poznáte skôr Supervisor D, ktorý je v podstate jednoduchší. Na úvod si povieme niečo o tom, aké procesy vôbec chceme riadiť na serveri. Asi viacerí z vás máte v aplikácii nejaké exporty. Tieto exporty vystaviť väčšinou je dosť problém, pretože robia sa z veľkého množstva dát a robiť to real time môže byť problematické, môže to viesť dokonca až k DDoS attacku a následnému výbuchu celého serveru. Pretože nie je to úplne ideálne. Tak ako to teda robiť? No, najjednoduchšia možnosť, čo vás určite všetkých napadne, je si vytvoriť nejakú queue, tieto požiadavky nastekovať a potom viete jednoducho riadiť, koľko ich sa odrazu spracováva. No opäť má to svoje riziká. Najväčší problém nastáva vtedy, keď sa nájdú nejaké zlé dáta, prípadne ste deployovali o 10. večer a máte v svojich konzumeroch alebo teda procesoch nejaké chyby, ktoré vám začnú strašne páliť server. Obzvlášť keď máte z jedného druhu viacero tých procesov, ako máme my v Kolabime, tak to ste si veľmi nepomohli. Zase sa dostávame tam místo, kde sme boli. Server vám vybuchol. Ako sme to teda riadili v Kolabime? Po dlhšom prieskume som sa rozhodol použiť Monit a mal som na výber viacero nástrojov. Mohol som použiť Supervisor D, ktorý akorát som zistil z dokumentácie je v podstate jednoduchší. Jednoduchší tým myslím to, že štandardne nepodporuje nejaké nástroje na manažovanie loadu, totižto, keď vám začnú tie procesy piec, tak potrebujete okamžite urobiť nejakú akciu. Pokiaľ máte tak ako my jeden server, tak si nemôžete dovoliť, aby vám tam mali ste veľký load. No, potom my sme na začiatku mali init skripty, nepoužívali sme ani Supervisor D, ani Monit, mali sme obyčajné init skripty, čo sú nejaké jednoduché procesy, čo vám bežia na backende. Mali sme ich normálne riadené bashovými skriptami. Mali sme tam jeden skript, ktorý nerobil nič iné, len skúmal load a keď bol moc vysoký, čo bola u nás hodnota 3, tak všetky procesy vypol. Čo bolo spojené s tým, že nemali sme zase dobre vyriešenú situáciu, čo robiť v prípade, keď sme tieto procesy práve zabili a mali sme tam proste našedulovaný task, ktorý každú hodinu proste prišiel a skontroloval, že či nám tieto procesy bežia. Takže v kritických situáciách, keď sme tam nadeployovali niečo problematické, sa stávalo, že procesy ako keyword queue, čo je u nás jedna z najdôležitejších, bežala tak pár minút za hodinu, čo sme teda nemohli stíhať. To bol náš hlavný dôvod, prečo sme to začali riešiť. Monit má obrovskú výhodu v tom, že tie procesy stráži. Dajú sa tam robiť rôzne testy, dajú sa robiť testy na load, dajú sa robiť testy na pamäť, dajú sa robiť testy na zmenu v rôznych súboroch, či sa zmenila nejaká konfigurácia a rôzne ďalšie veci. Takže ako takýto nástroj použiť? No, základný rozdiel medzi Supervisor D je to, že Supervisor D kontroluje tie procesy tým, že ich má ako svojich potomkov. Sú to proste nejaké procesy, ktoré musia bežať na popredí a bežia ako jeho potomci a on si potom vie práve cez to vzťah ich kontrolovať. Monit k tomu pristupuje úplne inak. Monit riadi svoje procesy cez pitfile. Pitfile je obyčajný súbor, ktorý obsahuje proces ID. Proces ID je v Linuxe proste nejaké jednoznačné označenie procesu v tom danom čase. To asi mnohí z vás vedia. No a ako teda takýto pitfile zaintegrovať do Symfony? Keďže my potrebujeme riadiť hlavne Symfony komandy, teda Symfony procesy, ktoré spúšťame konzolou. No, potrebujeme
si urobiť jednak globálny parameter, ktorý bude pitfile. Potom potrebujeme nejaký listener na on-console command. Proste, keď tam zadáte ten pitfile, tak vám to do toho súboru vloží proces ID. A to je viac menej celé. Je dobrým moresom proste tie pitfily potom vymazať, keď ten proces zabijete. Pokiaľ to máte v nejakom špeciálnom adresári, nie je to úplne nevyhnutné. Ďalej, Monit má svoju konfiguráciu. Dôležité z tej konfigurácie je to, že treba pochopiť, že Monit všetko, čo kontroluje, sú väčšinou procesy. Monit nemá nejaké globálne pravidlá, ktoré by vedel uplatňovať bez toho, aby kontroloval nejaké procesy, poprípade nejaké súbory. Každá táto konfigurácia obsahuje nejaký, pokiaľ sa jedná o konfiguráciu procesu, tak obsahuje nejaký start program, stop program a potom rôzne testy, závislosti a podobné veci. Start program je samozrejme väčšinou váš ten console command. U nás je to typicky nejaký Rabbit consumer start. Potom sú tam skupiny. Môžete si viacero procesov dať do rovnakej skupiny. Typicky skupiny sa oplatí využívať, pokiaľ máte z jedného procesu, z jedného druhu procesu vám ich beží viac. Napríklad v RabbitMQ máte častokrát veľa konzumerov jedného druhu. A potom sú samozrejme tie testy, čo sú samozrejme tá najdôležitejšia časť. Testovať sa dá všeličo. Dá sa testovať load, dá sa testovať pamäť a dá sa testovať aj vyťaženie tým daným procesom procesora. Ďalej, veľmi dôležitá vec sú závislosti. Závislosti jednak určujú, v akom poradí sa budú tie procesy spúšťať, pokiaľ ich spustíte nejak skupinovo, napríklad za pomoci tej skupiny. A proste ešte nám aj zaručujú, že keď beží nejaký, čo je v tej hierarchii nižšie, tak všetci, na ktorých závisí, už bežia tiež. Ďalej nejaké základné komandy na to, aby ste to vedeli používať. Monit nerobí, keď zadáte samotný komand monit, tak vám to len znova prevedie všetky tie testy a prebudí toho démona. Monit na rozdiel od Supervisor D nebeží v kuse. Monit má nastavené nejaké intervaly, väčšinou sú to 2 minúty, ktorých prevedie svoje testy a potom zase spí. Štartuje sa start proces, stopuje sa občas trochu zložitejšie, totižto console komandy väčšinou nemajú jednoduchý príkaz na zastavenie. Dá sa na to využiť obyčajný linuxácky kill. Odporúčam nepoužívať si kill, ale si term, pokiaľ viete, čo to znamená. Štartovať a stopovať to vieme samozrejme s tým argumentom G, čo je vlastne len robí to, že to stopujeme alebo štartujeme celú skupinu. Potom máme Monit reload, to je znova načítanie konfiguráku. A potom Monit summary. Summary je v Monite trochu pomalé. Odporúčam skôr používať HTOP, kde máte okamžitú reakciu a vidíte, čo sa vám tam deje. Ďakujem za pozornosť.